Tento týždeň sa poslanci mestského zastupiteľstva zišli na svojom 30. riadnom zasadnutí. Úvod patril minúte ticha venovanej pamiatke nedávno zosnulého váženého občana a držiteľa ceny pro urbe Barnabáša Ipota. Po interpeláciách a správach o uznesení vzalo zastupiteľstvo na vedomie upozornenie prokuratúry a vyhovelo mu tak, že pozmenilo všeobecne záväzné nariadenie v súvislosti s prevádzkovaním mestských trhovísk. Na základe toho je na týchto miestach zakázaný predaj výherných žrebov. Viac informácií ponúka webová stránka mesta. Zastupiteľstvo prerokovalo aj majetkovoprávne veci a žiadosti o byty a schválilo aj 15 600 eur na rekonštrukciu vodovodnej siete mestského kultúrneho strediska. Poslanci podporili žiadosť mestskej príspevkovej organizácie Komora Servis, ktorá požiadala mesto o 100 000 eur na nákup špeciálneho plynového zariadenia. Investícia sa časom vráti, odznelo na zastupiteľstve. Poslanci odobrili návrhy žiadateľov, ktorí chcú či už sezóne alebo celoročne prevádzkovať terasy na území mesta. Zasadnutie zastupiteľstva bude pokračovať v pondelok 13. marca.